Viete, ako to je? Máte super kopák, ale basa ho úplne utopí. Alebo naopak. Po desiatkách mixov pre klientov a nespočetných hodinách plných frustrácie viem, že zladenie basy s kopákom je 80% úspechu v mixe. Dnes vám ukážem 5 overených spôsobov, ako zladiť basu a kopák raz a navždy. Ak chcete, aby som sa pozrel konkrétne na váš mix a vysvetlil vám presne, čo robíte zle a prečo, ponúkam one-on-one mentoring. Všetky informácie nájdete na webovkách www.negativetunes.sk. Prvým takým úplne najzákladnejším technickým spôsobom, ako vyriešiť koreláciu basgitary voči kopáku, je použitie úplne jednoduchého high-pass filtru. Poďme si ukázať, ako na to. Ja tu použijem zase FabFilter Pro Q4. Keď si pustíme hudbu, aby ste počuli, že na čom budeme pracovať. Čiže máme tu na kopák, máme tu na basgitaru. Pre najjednoduchšie nastavenie tejto korelácie je použitie high-pass filtra. Čiže vytvoríme si tu jednoduchý high-pass filter a budeme počúvať low-end kopáku, low-end basgitary a budeme ťahať nahor túto frekvenciu, kým sa to celé neoddelí. Tu na niekde sa to pekne spojí a máme čistejší low-end. Samozrejme táto technika, aj keď je najjednoduchšia, má svoje veľké nevýhody. Pokiaľ máte v piesni pasáž, kde hrá basgitara samotná, tak sa vám stane to, že v tej sekcii piesne ostane basgitara bez low-endu. Pretože kopák tam teda už nie je a vy stratíte energiu. Takýto spôsob je dobrý, dajme tomu, na nejaký rough mix, keď to potrebujete vyvážiť relatívne rýchlo. Poďme sa pozrieť na druhú techniku. Druhá technika spočíva v odmaskovaní spodných frekvencií, čo znamená, že keď vám hraje kopák, dajme tomu na 50 Hz a basgitara je výrazná na 80 Hz, tak jednoducho odmaskujete tie frekvencie tak, že na basgitare stiahnete 50 Hz, pridáte 80, presne to isté, ale opačne urobíte na kopáku. Takže si to poďme teraz jednoducho ukázať. Pridám 50 Hz na kopáku, kľudne, 3 decibely, 80 a uberiem kľudne ďalšie 3. Teraz pôjdem do tracku basgitary a zase 50 Hz dám minus 3 a 80 Hz dám plus 3. Týmto spôsobom sme schopní rozlišiť low-end kopáku a basgitary a tá korelácia je relatívne dobrá. Osobne si myslím, že je to najlepšia metóda, ale zároveň aj tá najťažšia, pretože veľmi závisí od vašeho počúvacieho priestoru, aké monitory používate a že či vôbec počujete správne ten low-end. Teraz si ukážeme ďalšie techniky, ktoré sú viac menej robené naslepo. Samozrejme, že keď ich počujete, je to o to lepšie, ale kebyže, dajme tomu, nemáte dobrý posluchový systém, tak stále viete urobiť relatívne dobrú koreláciu medzi kopákom a basou. Na basgitaru si hodíme kompresor, aktivujeme si sidechain a do tohto kompresora, ktorý je zavesený na basgitare, pošleme signál z kopáku. A teraz stane sa to, že vždycky, keď kopák kopne, tak stíši kompresor basgitaru. A keď kopák prestane hrať, tak basgitara sa vráti do pôvodného stavu. Poďme si to nejak nastaviť, dáme si 4:1, rýchly atak, hold, release môže byť, 300 milisekúnd. Ja to teraz pustím a nastavím threshold, aby sme počuli ten ducking efekt. Týmto dosiahnete oveľa čistejší low-end, avšak má to svoju nevýhodu. Že keď použijete len kompresor, tak bohužiaľ ten kompresor stišuje
všetky frekvencie na bas-gitare, čiže bas-gitaru ako celok a teda strácate aj high-end. To znamená, že keď máte zase dobrú koreláciu tých vysokých frekvencií oproti gitarám, tak bohužiaľ ten kompresor stišuje aj tieto frekvencie. Že táto metóda není veľmi aplikovateľná na každý štýl hudby. Napríklad v elektronickej hudbe úplne v pohode, pretože sa to používa doslova ako efekt. Ako by sme to mohli vyriešiť? A to celkom určite štvrtým spôsobom, kedy použijeme multiband kompresor. A ten multiband kompresor si nastavíme tak, že mu určíme pásmo v low-ende, napríklad do nejakých 100 Hz. Zase aktivujeme sidechain, narutujeme si tu na kopak, ako predtým. A s tým, že toto pásmo si hodím ako external, to znamená, že číta vlastne externý zdroj. No a jednoducho si to pustíme. Máme vyriešenú tú koreláciu, je to relatívne OK, počujem kopak, počujem basu a low-end mi drží pohromade. Ale zase je tu určitá nevýhoda. Nevýhoda je v tom, že keď si všimnete, ako tu mám crossover, tak vlastne tá frekvenčná krivka je dosť široká a zaberá bohužiaľ aj pásmo nad tým crossoverom. Čo znamená, že vám zasahuje doslova až do nižších stredov a toho low-endu uberá až príliš. To znamená, že vám osekáva frekvencie, ktoré by, dajme tomu, mohli ešte byť prezentné v tom mixe a vyplňať nejaké pásmo. Takže si teraz ukážeme poslednú metódu, ktorú používam osobne ja v každom jednom mixe a myslím si, že je tá najlepšia, alebo dáva najväčší zmysel. A to je použitie dynamického ekvalizéru. Čiže máte nejaký pík a ten pík sa preniesie ako redukcia presne na bas-gitare. Ja na to používam súd, mám tu nastavený vlastný preset, ktorý vlastne ignoruje všetko nad nejakých 100 Hz, povedzme, a teda ovplyvňuje len to, čo je pod. Mám tu nastavený sidechain, zase aktivujem hore sidechain, hodím si tu na kick a môžeme si to pustiť. Máme oveľa čistejšiu separáciu, čiže ani nepočujeme, že by niečo sa uberalo z tej bas-gitary, pretože konkrétne tento plugin má veľmi rýchly release a teda rýchlo sa vráti do pôvodného stavu, je skoro neviditeľný a vyrieši nám problém s maskovaním v rámci spodných frekvencií. Skúste mi dať vedieť do komentára, akú metódu používate vy, alebo možno používate niečo úplne iné, o čom ja ešte neviem, tak sa určite o to podielte. Pokiaľ vás takýto content baví, nezabudnite dať odber a like, pretože tu pridávam video každú nedeľu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a prajem vám pekný deň. Majte sa pekne. Ahoj.